chcete vedieť svoj biologický vek a čo vlastne biologický vek znamená. Ahojte, volám sa Žolt a som konzultant pre americké kliniky dlhovekosti, zakladateľ platformy Longevity Tools a spolumajiteľ kliniky dlhovekosti na Slovensku. Predtým som pracoval pre najväčší longevity fond na svete. V tomto videu vám odpoviem na vaše otázky ohľadom biologického veku. Metodika, ktorá sa ešte donedávna používala na výpočet biologického veku, nebola dostatočne presná pre niektoré skupiny ľudí. Existovala teda silná potreba vytvoriť presnejšiu kalkulačku založenú na modernejších testoch. No a presne ako na zavolanie vyšla štúdia v prestížnom žurnáli Nature, v ktorej bol opísaný matematický model na výrazne presnejší výpočet biologického veku. Hneď som teda kontaktoval autorov štúdie a vytvoril som z toho jednoduchú kalkulačku. Keď chcete vytvoriť model na výpočet biologického veku, potrebujete dve veci. A to robiť priebežné krvné testy na obrovskej vzorke ľudí a čakať dekády, kým budete mať dostatok údajov o dĺžke ich života. Následne môžete cez rôzne štatistické modely vypočítať, aká kombinácia krvných testov bola asociovaná s akou dĺžkou života. Sledovať stovky tisíc ľudí niekoľko dekád je prirodzene extrémne drahé. A preto sa tieto štúdie robia z dát zo štátnych biologických bank. Konkrétne Board's Blood Age bol vytvorený na dátach z UK Biobank na vzorke vyše 300 tisíc ľudí. V štúdii mali k dispozícii 60 krvných testov a z nich štatistický model vybral len 25, ktorým priradil rôznu váhu. Tu je však potrebné povedať, že ak odstránite niektoré krvné testy, zrazu budú ako dôležité vybrané iné testy a budú mať aj inú váhu. Keď sme však modelu postupne uberali krvné testy na výber, tak ako najdôležitejšie sa ukázali testy asociované s reguláciou glukózy a obličkové testy. Nejde len o wellness údaj. Napríklad americké životné poistenie na základe týchto modelov zisťujú, komu koľko účtovať za životné poistenie. Keď sa nad tým zamyslíte, ich celý biznis model je postavený na tom, ako dobre sa im podarí predikovať dĺžku života. Čiže každé 1% presnosti sú pre nich doslova miliardy. S určitosťou viem povedať, že používajú už aj tento model, keďže so mnou konzultovali, či ho majú implementovaný správne. A keď je to dobré pre životné poistenie, je to dobré aj pre nás. Model bol natrénovaný na ľuďoch vo veku od 38 do 73 rokov. Ak ste starší ako 73 rokov, kalkulačka môže biologický vek mierne prestreliť. Ak ste mladší ako 38 rokov, kalkulačka vám ho zase môže naopak trošku podhodnotiť. Napríklad, ak vám vyjde biologický vek 50 rokov, znamená to, že vám zostáva približne toľko života ako priemernému 50-ročnému človeku. Ak vám vyjde biologický vek nižší o viac ako 5 rokov, je tu už silný signál, že niečo robíte lepšie ako priemerný človek. Keď pozráte toto video, tak pravdepodobne vám to tak vyjde. Naopak, ak vám vyjde o 5 rokov viac, odporúčam pátrať o príčine. Výhoda kalkulačky je, že vám povie aj to, ktoré testy najviac negatívne ovplyvnili váš výsledok. Viete teda, na čo sa máte zamerať pri hľadaní príčiny. Biologický vek je vypočítaný z množstva krvných testov, ktoré majú sami o sebe vysokú výpovednú hodnotu. Je veľmi dobré sledovať tieto hodnoty v čase, aby ste vedeli včas zasiahnuť. Mnoho z vážnych zdravotných problémov má totiž symptómy až vtedy, keď je neskoro. No a práve pravidelné krvné testy vám pomôžu potenciálne problémy odhaliť včas. Ak sedíte s pacientom a hovoríte mu o jeho výsledkoch krvi, často ho to nezaujíma. Ale keď mu poviete, že je jeho biologický vek o 6 rokov vyšší ako vek podľa kalendára, zrazu sa začne zaujímať a je viac ochotný spolupracovať. Vieme mu presne povedať, že ste starší kvôli týmto a týmto testom a takto ich vieme opraviť. Pacient nám následne dôveruje viac, keďže vidí jasnú cestu, aj cieľ a má tak vyššiu pravdepodobnosť vykonať pozitívne zmeny vo svojom živote.
Všetky nástroje, ktoré som pôvodne vyvinul pre kliniky dlhovekosti, postupne zverejňujem zadarmo. Takže každý, kto si chce zobrať prevenciu do svojich vlastných rúk, si na stránke longevity-tools.com môže interpretovať svoje výsledky pomocou nástrojov precíznej diagnostiky. Mojím osobným poslaním je pridať ľudstvu 1 milión rokov zdravého života. A to sa mi podarí len vtedy, keď dám vonku všetko zadarmo.